Chcel by som vám predstaviť ten môj vynález, ako to funguje. Vlastne univerzála, to je klasika, ako to asi každý vie, ako funguje. Mám k tomu urobené aj rôzne čelustie, keby to náhodou chcelo vymeniť. Pri otáčaní sa dá vlastne aj rukou len nastavovať, alebo po prípade sa dá, aby to išlo trošku jemnejšie, otáčať ako chce človek nastaviť. Pri upínaní fliaš mám trošku problém s čelusťami, lebo sa zle nastavujú a zle to sklo drží, ale mám urobený takýto držiak, ktorý vymením za univerzálu. Je to pevnejšie, je to určite lepšie ako klasická univerzála, aspoň z môjho pohľadu. Keby som nejaký pohár alebo niečo chcel odoprieť z druhej strany s koníkom, tak len odšrobujem valčeky, kolečka. Môžem tam takéhoto koníka našrobovať. Nebudem ho tam šrobovať celý. Vlastne môžem ho podopreť, ako potrebujem. Ten koník vlastne môžem v nadstavce tieto vlastne podľa potreby vymeniť ako treba. Môžem tam dať vlastne aj opačné takýmto spôsobom, že keby som potreboval z vonkajšej strany niečo podopreť. Držiaky sa v podstate dajú vytlačiť podľa potreby, keď prídem k nejakému niečomu, čo mi bude vyhovovať. To teraz nebudem robiť, to nikdy nevieš. Momentálne stačí táto jedna. Pri upínaní fliaš mám vlastne tento jeden, ten je od 16 mm do 23 a tento druhý je od 23 po 34, myslím. Dá sa vlastne vymeniť namiesto celého tohoto dielu, sa dá vymeniť, že keby som chcel upínať aj z druhej strany náradie, respektíve flašku alebo niečo. Mám radšej, keď upínam flašky spôsobom nie do univerzály, aj keď je to niekedy lepšie, len musím sa posnažiť asi inakší typ alebo iný druh. Alebo ju ešte trošku vylepším, tú univerzálu. Vlastne toto mám prakticky v mojom prípade viacej robím flašky, budem aspoň teda na lasery. Takže tuto, keď si upnem
dotlačím na doraz a dotiahnem. Vlastne už nemá kam ujsť, dá sa naklapať vodorovne, akokoľvek vyrovnať. Pri povolení je, pri fľaškách je lepšie vždycky vypnúť otáčanie, aby som si mohol lepšie naklapať vlastne tútok. Ešte sa dá, okrem toho, že sa mi základná hlava naklapa samotná, tak sa dá aj ako celok naklápať. Mám to urobené na 2 šroby, no bolo by to lepšie s jedným, ale no, to ešte možno niekedy poriešim. Vlastne trochu sa to hýbe, ale toto není základná, ona to mám len pomocnú. Ono to bude nakoniec na stole napevno celé upnuté, celé sa to dá týmto spôsobom naklápať. Takže vlastne keby som mal nejakú vázu alebo niečo podobné, by sa dalo naklopiť akokoľvek. Je to trošku rozvachlané, ale to sa podá, keď to bude napevno, nebude to na takejto labilnej podložke. Aj keď neviem, či celkovú budem vôbec niekedy používať, ale to je jedno. Mám tu aj zaisťovanie otáčania celej rotačnej, že keby som chcel robiť hranaté fľašky, tak nebudem musieť nejaký iný držiak, len to tu upnem. Tuto bude nový, ešte nemám ho dokreslený, upínanie, aby som nemusel mať, lebo celá táto rotačná os bude napevno pod laserom v krabici, čo mám v podstate starú ani moc nie, ale novú, čo mám v návrhu, čo budem vyrábať ešte, tak tá bude, no, a pokúsim sa niekedy aj možno cez týždeň, možno až na druhý víkend niečo vygravírovať, pustiť to do oného. Fungovať by to malo bez problémov, lebo už som mal prvú verzia, už fungovala, len tá bola labilnejšia, tuto sú masívnejšie osky, som pre istotu dal, lebo mi tá stará verzia mi triasla a plávala, ako sa jej zachcelo. Toto už je stabilnejšie, už to bude, hádam, robiť aj dobrotu. To asi toľko, ak budete mať otázky, stačí sa opýtať.